Sťahovanie z domu pri Košiciach. Syn ide študovať na strednú školu a mal by to ďaleko, to dochádzanie je náročné. Kde bývate teraz, alebo ako ďaleko od Košic? 20 km od Košic, takže je to náročné a ja mením prácu. Do bytu priamo v meste. Aký byt hľadáte? Tak mal by to byť dvoj, po prípade trojizbový. Jako bračej troj, nie? No hej. Niečo do 150 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke. We'll be right back.